Jeden deň, jeden dážď v jednom meste. Mínus 20 000 ľudí. A ešte 100 000 ľudí je nezvestných. Čo si myslíš? Koľko z nich nájdu po tomto všetkom? A ešte jeden deň. Jedno zemetrasenie. Mínus 3000 ľudí. A ešte 6000 ľudí je zranených. Oficiálne za posledných 10 rokov vo vojnách vo svete zomrelo okolo 3 miliónov ľudí. A tieto čísla počtu obetí sa znižujú. Takže môžeme smelo povedať krát 2. No ak je to 6 miliónov, tak je to okolo 2000 ľudí za deň. Teraz kataklizmy berú 10-krát viac životov každý deň. A to sme ešte nevošli do cyklu, ktorý sa začne v 24. roku. Tak čo si myslíš? Kto je hlavným nepriateľom ľudstva? Nespoliehaj sa na médiá. Im už zakrývajú ústa. V Mianmare zavreli novinára na 20 rokov, ktorý hovoril pravdu o klíme. Prečo? Preto, lebo vláda nemá poňatia, čo sa deje s klímou. Klamú ich vedci, ktorí nemajú poňatia, čo sa deje s planetou. Tí vedci, ktorí vedia, ktorí reálne vedia, čo sa deje, im nedovolia hovoriť. Ich zatýkajú, ich zabíjajú. Preto sa netreba spoliehať na vládu, vedcov a média. Čo robiť, ak sa v tom ty sám nerozoberieš v tejto otázke a nezačneš hovoriť nahlas, čo sa v skutočnosti deje? Tak sa žiadne vlády potom nedozvedia o tom, čo sa v skutočnosti deje. Tieto informácie sa prosto k ním nedostanú. No ak národ vytvorí tento tlak z dola, tak sa pred ňou, pred touto pravdou prosto neskryjú a informácie sa k ním dostanú. Po prvé, pozrieť si fóra. Po druhé, pozrieť si Čolakiana. A po tretie, začať konať.